V rámci mezipredmetových vzťahov jsme začali tvořit nový výtvor. Viacerí se zapojili do tohto malého projektu. Boli však aj takí, ktorým sa pracovať nie veľmi chcelo. Tesne pred cieľom ostali iba traja statočí. A je to tu, v rámci medzipredmetových vzťahov sme vytvorili rovku. Jeden z posledných krokov bol, aby sme pekne pripevnili na stenu.